Sklonil sa nado mňa a začal ma znova boskávať. Najprv nežne, postupne však divoko a vášnivo. Spočiatku na krk, potom prešiel nižšie na prsia, pohrával sa s bradavkami a pokračoval dolu. Nižšie a nižšie. Zatiaľ som mu nechty do chrbta, hoci som si hovorila, že sa musím ovládať. No keď sa dostal k Venušinmu pahorku, nedokázala som sa ubrániť. Prehla som telo ako šíp, ako by som sa k nemu chcela ešte pritiahnuť a zintenzívniť jeho dotyky. Zľahka sa usmial a jemne mi rozsiahol nohy. Som stratená, pomyslela som si. Absolútne som podľahla jeho čaru. Milujem jeho bosky, jeho dlane, milujem ho a nikdy sa ho nevzdám. Alex sa však odrazu vzpriamil, otiahol ruky a presunul sa opäť vyššie. Čo to robíš, preboha? Chcela som skriknúť. Pokračuj, nezastavuj sa. Opäť ma boskáva na krku, pleciach, pohráva sa s mojimi prsiami. Cítim, že je vzrušený a strašne sa mi to páči. Objímem ho nohami okolo bokov a chcem ho pritiahnuť k sebe. Odrazu sme jeden k druhému tak neuveriteľne blízko, že sa akákoľvek intímna zóna vytratila. Nadvihol sa na jednej ruke, druhou mi znova prešiel po vnútornej strane stehien, čím vyvolal slastné zimomrievky na celom mojom tele. A potom si pomohol. Pomaly do mňa vošiel, pričom ma stále boskával. Čítal vo mne ako v knihe. Presne vedel, kde pritlačiť, kde jemne pohľadiť, kam sústrediť bosky. Nádherný pocit, keď sa ma takto dotýkal. Chcela som ho čoraz viac, takmer som dostávala krče od túžby a po sluchách mi stiekla kvapôčka potu. Poď, neprestávaj, prosím, ach Bože. Alex sa začal pomaly, rytmicky pohybovať. Rukami som mu prechádzala po silných ramenách, hladkala som mu chrbát, vchádzala som mu prstami do vlasov. Cítila som obrovské napätie, túžbu, vášeň. Láska moja, vydýchla som a poboskala ho na pery. Pri tých pohyboch som ho jemne uhryzla do pery, ani jeden sme si to však nevšímali. Chcelo sa mi kričať, chcela som ho viac a viac, túžila som, ako do mňa vrážal, pohltiť ho celým telom. Vnímala som iba jeho dých, pravidelný a zrýchľujúci sa. Vedel presne, čo robiť a s akou intenzitou, ako by sme to mali nacvičené už nespočetne krát. Hruď mi opieralo moje vstýčené tvrdé bradavky. Prestávala som vnímať okolie, točila sa mi hlava. Bože môj, neprestávaj. Ach, láska moja. Niekto kričal a ja som si nebola istá, kto z nás to bol. Na chvíľu som otvorila oči, ale mala som pred nimi iba žiarivé kruhy. Po chvíli som precitla v jeho náručí. Ležali sme na posteli, bola som schúlená pri jeho boku a on slastne fajčil cigaretu. Dých sa mi pomaly upokojoval, pod na chrbte ma šteklil a chladil. Pohrávala som sa s chlpkami na jeho bruchu. Taký jemný pramienok chlpkov od pupka nižšie až po jeho. Bože, to bolo nádherné. Kvôli tomuto sa oplatí žiť.